Kto by nepoznal stredoveku arabskú zbierku príbehov 1001 noc, ktorá tvorí zlatý fond svetovej literatúry. Dielo, ktoré ovplyvnilo spisovateľov, maliarov a iných umelcov na celom svete, vychádza vďaka vydavateľstvu IKAR po prvý raz v kompletnom 7-dielnom vydaní aj na Slovensku. 1001 noc je zbierka orientálnych príbehov, ktoré vznikli v rozličných krajinách. Základ majú indický a z Indie ako na také veľkej karaváne putovali tie rozprávky do Perzie, z Perzie do Iraku a odtiaľ do ďalších arabských krajín a priberali v každej krajine nové impulzy. Pôvodne malá zbierka sa tak zväčšovala, až získala podobu, v ktorej princezna Šeherezáda tieto príbehy rozpráva svojmu manželovi, ukrutnému kráľovi, počas 1001 noci. Zbierka príbehov je pre arabistu Jana Pauliniho srdcovou záležitosťou. Príbehy prekladal z originálneho kalkatského vydania vyše 25 rokov. IKAR prináša celú sériu v unikátnom prevedení. Na väzbu kníh je použitý špeciálny hodváb s orientálnym motívom vyrábaný v nemeckom Bambergu. Takýto druh poťahového materiálu nebol doteraz na knihu na Slovensku ešte nikdy použitý. Knihy majú zlatú razenú oriesku. Jej razba je identická s motívom tkaniny. Oriesku a razbu realizuje knihviazactvo Mayer v Esslingene v Nemecku, na mieste, kde sa vyrábala aj unikátna zlatá Biblia. Jednotlivé zväzky ilustrujú najlepší slovenskí ilustrátori: Karol Ondrejčka, Robert Brun, Peter Polák, Dušan Kálaj, David Ursíny, Peter Uchnár a Jana Siteková-Kyselová. V celej zbierke je spolu viac než 600 pôvodných ilustrácií. Nazrime do zákulisia výroby knihy. Nachádzame sa v tlačiarniach Banská Bystrica pri záverečnej fáze spracovania. Kniha bola v prvom kole vytlačená, pofalcovaná, zošitá, olepený knižný blok a ten bol zaslaný na spracovanie do Nemecka na zlatú oriesku. Po úprave v Nemecku na holú knihu so zlatou orieskou zavesia na mieru šitý hodvábny odev. V zavesovacej linke sa najprv vkladá záložková stužka, následne sa knižný blok gulatí, potom ide ďalší úkon zavesovanie, kde sa spája knižná doska s knižným blokom a následne sa formuje táto knižka v lise, tak aby dostala konečnú podobu. Prvý a štvrtý zväzok vychádza v marci, druhý a tretí v apríli, ostatné 3 zväzky do konca roka. Tí, ktorí sa rozhodnú podarovať takúto vzácnu a nevšednú kolekciu kníh, budú mať unikátny darček.